Centrum rodiny na Bazovského ulici vzniklo iba v druhej polovici minulého roka, no za krátky čas svojej existencie si do neho našlo cestu množstvo sympatizantov, ktorí využívajú klubové priestory a aktivity, ktorých sa môžu zúčastňovať. Zaujímalo nás, čo pripravili pre deti na nedeľné odpoludnie. Dnes tu máme Fašiangový karneval. Je to prvé podujatie tohto typu v tomto centre, keďže existujeme iba krátko. Je to vlastne zamerané na zábavu, je to zamerané na oslavu, na to, aby deti mohli ukázať svoje masky, aby sa mohli prezentovať v nich, aby vlastne sa všetci ľudia, ktorí sa tu zišli dobrej vôle, mohli stretnúť, porozprávať, zažiť príjemný čas s rodinou a príjemný čas s ostatnými v Dubravke. Takže vlastne sa tu zoznamujete ako rodiny. Už ste tu získali nejakých priateľov známych za ten krátky čas? No priamo v tomto centre rodiny zatiaľ musím povedať, že ako dávame to do oznamov, snažíme sa rozširovať túto myšlienku a nemôžem povedať, že by sa to hneď ako roztrhlo v rece s ľuďmi, ktorí sem chodia, ale postupne sem prichádzajú, takže určite som aj ja tu spoznal nejakých kamarátov, určite sme sa viac menej mohli porozprávať o nejakých problémoch, ktoré sú aj tu na Dubravke, aj niekde inde, ale hlavne momentálne tie podujatia sú najmä o zábave a o takom spoločnom prežívaní času. Ak by mali záujem niektoré rodiny s deťmi navštíviť vaše centrum a zúčastňovať sa vašich aktivít, kde vás môžu nájsť? Máme web stránku centrumrodiny.sk, kde sú už teraz vypísané viaceré aktivity. Niektoré sú pravidelné, sú tam aktivity pre mamičky na materskej s malými deťmi do 3 rokov, sú tam potom aktivity pre deti od 3 do 6 rokov, je to niečo ako taká denná škôlka pár dní v týždni. A potom sú tu rôzne také aktivity, ktoré sú aj pre širšiu verejnosť, sú to jednorazové podujatia, ako napríklad tento Fašiangový karneval, ale je tu povedzme aj nízkoprahové centrum pre väčšie deti, než som už spomínal, a ďalšie aktivity, ktoré tu chystáme, vrátanie poradenstva, vrátanie rôznych kurzov, vrátanie tvorivých dielní. Čiže to bude mať všetko svoje vymedzené časy v určitých konkrétnych dňoch, ktoré si záujemcovia budú môcť pozrieť na tej vašej webovej stránke. Áno, budeme sa snažiť tú webovú stránku aktualizovať, aby sme tie časy tam mali, aby ľudia vedeli, že kedy a akým spôsobom sa môžu zapojiť, môžu sa prihlásiť. A na druhej strane, my budeme veľmi radi, keď ľudia prídu aj s vlastnými návrhami, s niečím, čo sa tu bude dať robiť, ako využiť tieto priestory, čo najlepšie, najefektívnejšie na to, aby mali aj deti, aj dospelí, aj tí ostatní množstvo aktivít na výber.